predchádzajúcom videu sme si povedali, že na výkon domovej prehliadky musí byť vydaný písomný príkaz súdu. Dnes vám poviem, ako viete zamedziť tomu, že vám 20 po uši ozbrojených policajtov začne prehľadávať dom alebo byt. Predtým, ako sa policajti rozbehnú po vašich izbách, aby našli hľadanú osobu alebo vašich skriniach, zásuvkách, trezoroch alebo pivničných kopkách, o ktorých predpokladajú, že ukrývajú veci získané trestnou činnosťou, musia vás najskôr vyzvať, aby ste osobu alebo vec dobrovoľne vydali. Ak výzvu uposluchnete a dobrovoľne vydáte to, čo sa má pri prehliadke nájsť, prehliadka sa skončí. Ak takú vec nemáte, nechcete ju vydať, alebo v príkaze je hľadaná vec uvedená nekonkrétne, len veľmi všeobecne, prehliadke šatníka, chladničky, mrazničky a garáže s vysokou pravdepodobnosťou nezabránite. Kto môže a musí byť pri prehliadke prítomný, si povieme v nasledujúcom videu. Prajem vám hlavne pocit bezpečia a pekný deň.